Vítam vás u ďalšieho videa, kde si teraz preberieme všetky tigre. Toto video je len skrátené zhrnutie, pokiaľ som niečo vynechal, napíšte to prosím vás do komentárov. Nezabudnite dať like a odber, ja to tu nebudem zdržovať a ideme na to. 40. roky, vojnové obdobie, nacistické Nemecko, sekcia Tiger 1. Samotná zmienka o požiadavku ťažkého tanku sa datuje do roku 1937, kde nemecký zbrojný úrad vyžadoval ťažký tank, ktorý mal prekonať staršie tanky Großtraktor a Nöbelfahrzeug. Na toto rozhodnutie zošli prototypy DV1 a 2, ktoré následovné zmeny viedli k prototypu VK3001 H a P. Išlo len o podvozky bez veže. Rozdiel medzi verziami H a P išli len zmeny ústrojenstva a motorového ústrojenstva. V neskôrších rokoch zišli prototypy VK3601, ktorý sa veľmi nepodobal Tigrovi 1H, a prototyp VK4501, ktorý sa už podobal Tigrovi 1P. Neskôršie verzie VK4501, teraz už podobný Tigrovi 1H, väža Tigra 1 bola od firmy Krupp, a ktorá bola namontovaná na oba tanky. Boli taktiež porovnané medzi testami, že aký tank je lepší. Počas testov sa porovnávali tank Tiger Henschel a Porsche, tzv. H a P. Pre Porsche sa motor a hnacie ústrojenstvo stalo nočnou morou na testoch, kde tank sa zišiel z rampy a hneď sa zasekol. Druhé hotové prototypy boli hneď zamietnuté a zvyšných 90 povozkov bolo neskôr použitý na tank Ferdinand. Preto bol tank Tiger 1H schválený do sériovej výroby. Vojnová kariéra Tiger 1. Tank Tiger 1 sa poprvýkrát objavil v Afrike a v Sovietskom zväze, kde predstavoval nezastaviteľnú silu schopný prebiť akýkoľvek tank od roku už 1942, hlavne v Afrike. Pre spojencoch museli zostaviť jednotky, ktoré sa špecializovali na ničenie tigrov. Z Afriky taktiež pochádza aj slávny Tiger 131, vystavený v Bovingtone. Jeden fun fact: Tiger 131 je prvý Tiger, ktorý sa zúčastnil filmovania, a to bol vo filmu Fury. V ostatných filmoch sa to jednalo len o podvozky T-55 alebo iných. Rovnako ako v tom roku sa Tiger 1 začal objavovať v Sovietskom zväze, kde ako u spojencoch terorizoval tanky sovietskej armády. Sovietov sa tiež podarilo získať tiež tank Tiger 1, kde na ňo vykonávali postrovacie skúšky, a to viedlo k 85 mm kanónu, ktoré používali tanky T-34-85. Potom sa neskôr tank Tiger 1 zúčastoval každej jednej ofenzívy a defenzívy Nemecka a aj Talianska, Maďarska a tak ďalej. Varianty Tigra 1. Tiger 1E. Išlo o variantu s lepším pohonom, odpružením a prevodovkou, ktorý bol sériovo vyrábaný v roku 1944. Sturm Tiger. Jedná sa o variant, ktorý slúžil pre ničenie budov v Stalingrade. Išlo o namontovaní protiponorkovej zbrani s veľmi hrubým pancierom. Sturm Tiger sa zúčastnili aj defenzívu vo Francúzsku v roku 1944 a potom slúžili až do konca druhej svetovej vojny. Ferdinand. Tiger 1P podvozky boli prerobené na tieto stíhače tankov Ferdinand v počte 90 kusov, ktoré boli dokončené do roku 1943. Fun fact: posledný 90. kus Ferdinanda bol taktiež slávnostne načančaný a taktiež je tu aj fotka. Tanky boli nevýhodné kvôli ťažkej váhe, ktoré zabránili vyslobodzovanie tanku, pokiaľ sa zasekol. Druhá nevýhoda bol už neexistujúci gulomet v trupe, ktorý dovoloval sovietským vojakom sa priblížiť a zničiť tank efektívne, bez žiadnych strát. Elefant. Ide to isté ako Ferdinand, ale s trupným gulometom proti pechote. Sekcia Tiger 2. Išlo o celkom nie veľmi dobrý tank, pôvodne zamýšľaný ako náhrada Tiger jednotky. Boli Tigre 2, lepšie pancierové veci, ktoré mali lepší kanón. Odsúhlasený na sériovú výrobu v roku 1944 mal Tiger 2B dve varianty veží. Prvá bola viac zaoblená väža od firmy Porsche, kde táto bola nevýhodná kvôli tomu zaobleniu. V júni 1944 prišla lepšia Henschelová väža, ktorá má jeho ikonický look. Tiger 2 sa zúčastnili skoro na všetkých nemeckých frontoch. Tiger 2 boli taktiež aj nočná mora pre Nemecko samotné. Na rozdiel od Tigra 1 sa Tiger 2 viacej kazili a mali časté nemožno plno opraviteľné problémy, ktoré opäť vyslali Tiger 2 do tovární, kde boli ničené bombardovacími útokmi, ktoré zdržovali frontu. Varianty Tigra 2. Jak Tiger. Išlo o zúfalý pokus o namontovanie 128 mm kanónu. Fun fact: rovnaký kanón, aký má Maus, bol zvolený podvozok Tigra 2. Prvý prototyp bol dokončený vo februári 1944. Tank Jak Tiger mal rovnaké problémy ako Tiger 2.
Ale zase tank Jagdtiger slúžil len 2 roky až do konca vojny na každom fronte. A sme na konci tohto videa. Som rád, že bolo síce veľmi krátke, táto séria je veľmi krátke, lebo predsa som to chcel zhrnúť, tak jak je to veľmi rýchle a svižné. Preto, pokiaľ som čokoľvek prehliadol alebo nejakú variantu predbehol, tak nezabudnite ju dať do komentárov, ja si to rád prečítam a budem toho aj viac vedieť. Nezabudnite, dajte like, odber a zatiaľ sa majte a čaute.